Na rýbezliach sa nám poprvýkrát neobjavili vožky. Zostali krásne zdravé listy a príčinu, prečo sa tak stalo, si skúsime spolu rozobrať. Tu je Bohuš Budaj a poďme vyriešiť záhadu zmiznutých vošiek. 4 roky sme mali obrovský problém s vožkami. Vožky obsadili každý jeden list, tie listy boli skrútené, mali také červené flaky. Ja vám to ukážem ešte na rybezli, na ktorej tie vožky sú. A poďme teraz sa pozrieť na to, že aké zmeny nastali teraz oproti tým 4 rokom. Prvá zmena, ktorú som robil, je, že pod rybezle som dával hustú úsadeninu z barmatuchy. Mulčoval som to hustou úsadenou z barmatuchy. Tam bolo obrovské množstvo baktérií, húb a navyše dostal som od susedy, ktorá má na dvore obrovskú borovicu, niekoľko vriec ihličia. A týmto ihličím som zamulčoval tie rýbezle do výšky, hádam 15 cm najmenej, možno aj 20. Čiže dostali takúto obrovskú dávku mulču. Tuto to krásne vidno. Ja keď to porovnám s rukou, skúsim to porovnať s rukou, tak vidíte, že ten mulč je až po zápestie. Takúto vrstvu mulču, pod ktorou bol teda bakteriálny prípravok barmatucha. A je možné, že to je jedna z tých vecí, ktorá ovplyvnila rybezle a ovplyvnila ich rast a ich schopnosť odolávať škodcom, takému ťažkému škodcovi, ako sú tie vožky. A pozrite sa, vyzerá to, že plodov bude dostatok. Tak je to obrovské potešenie, ja sa z toho veľmi teším a chcem naozaj nájsť skutočnú príčinu, aby som mohol to zopakovať a mohol aj šíriť informáciu. Poďme na ďalšiu vec, ktorú som robil. Čiže máme zatiaľ dve. A to je barmatucha. A aj tu máme ďalšiu rybezlu. Tiež absolútne bez vošiek. No, absolútne nie. Aha, tu sa nám už niečo objavilo. Čiže tu máme už jeden lístok, na ktorom tie vožky sú. A hneď sa pristavme pri tom, podľa rád skúsených pestovateľov, ak takýto konárik, na ktorom sa tie vožky objavili, celý takto odstraníme, tak sa tu šíriť ďalej nebude. No ale na 2 alebo 3 veľkých kríkoch s rybizlami jeden lístok s vožkami, to je naozaj minimum. No a ďalšiu vec, ktorú som robil, bol postrek bioprípravkami, ktoré predávame aj v e-shope pod názvom Biomix. A tie bioprípravky obsahujú niekoľko vecí. Obsahujú prostriedok proti chorobám, prostriedok proti škodcom, mikrobiálne hnojivo a zmáčadlo, aby sa to lepšie prichytilo na listy. No a môže to byť tiež jedna z príčin. Teraz prečo? Pretože takýto prostriedok, v ktorom sú aj nejaké hnojivka, v tomto prípade to bolo mikrobiálne, ale tie baktérie, keď sú v tekutom prípravku, tak v tom, čo tie baktérie vylučujú, čiže vo výsledku ich metabolizmu, je veľa výživných látok. Čiže okrem toho, že je to mikrobiálne hnojivo, je to tým pádom aj skutočné hnojivo. A keď takýmto hnojivom postriekame listy, tak sa im zlepší fotosyntéza. A teória hovorí, že ak sa fotosyntéza v rastline zdvihne na 12 a viac stupňov na stupnici Brix, čo je hodnota pevných látok v šťavách tej rastliny, tak vožky o tú rastlinu strácajú záujem, pretože je v nej príliš veľa cukrov. No a my si to zmeriame, že zoberieme si odtiaľto jednu takú halusku, jeden čerstvý konárik, vytlačíme z neho šťavu a zmeriame refraktometrom
akú má hodnotu BRICS. Teraz sa poďme pozrieť na rastlinu, ktorá je napadnutá vožkami. A tu ju máme, tu je rastlina napadnutá vožkami. Nie je to také katastrofálne, ako to bývalo po iné roky, ale túto rastlinu som tiež postrekoval som ju síce, ale nedostala takú dávku mulču. Tu je troška mulču, hádam také 3 cm. A nedostala tú hustú časť z barmatuchy, čiže tú obrovskú dávku baktérií, ktoré by rastline mali pomáhať zvyšovať imunitu a lepšie rásť. No a tu vidíte to poškodenie. Toto je z vrchu a keď si takéto niečo otočíme, tak tu, momentík, poďme ich nájsť. Tu vidno vožky, neviem, či to zaostrí ten mobil. Tu vidno vožky. Tu sú mršky. No, čiže v čom je rozdiel? Dostalo to, aha, aj tu. Jak ten list vyzerá. Ten je pekne chytený. A tu sú viníci, čiže vožky, ktoré sa tu rozmnožujú na spodu listu. Preto je dôležité, keď postriekujete nejakým postrekom priamo proti vožkám, tak je dobre to vystriekať poriadne zo spodu. Oni sú tam zo spodu. Na tejto rastline, keby chcem odtrhať tie listy, ktoré sú napadnuté, tak mi tu skoro nič nezostane. Skoro každý je napadnutý. To poškodenie, vidíte to? Tak nejaký postrek, skúsime postrek bioprípravkami, ako je Nima, ktoré by mali takéto vožky zlikvidovať. Vyskúšame, uvidíme. No ale poďme teda na tie rozdiely. Rastlina nedostala hustú časť barmatuchy, nie je kvalitne zamulčovaná a dostala ten istý postrek, čo aj tamtá. Čiže v postreku to nebude a vyzerá to na mikrobiálny prostriedok domáci pod názvom barmatucha spolu s dobrým mulčovaním, že práve toto zaistilo lepšiu odolnosť rastliny voči takémuto škodcovi. A my si aj odtiaľto zoberieme vetvičku a práve takú napadnutú, aby sme zistili, akú hodnotu BRICS má oproti tamtej rastline, ktorá napadnutá nie je. Poďme na to. Dobre, takže nalámeme si tie kúsočky rastlinky. Toto je nejaký kontaminant, ten ide preč. A vytlačíme si šťavu. A už sa objavuje. Dobre. Máme. No a teraz do refraktometra s ňou. Takto, kvapku šťavy. Dobre. A môžeme merať. Či za krásnym rastom týchto rýbezlí je zvýšená hodnota BRICS alebo nie, nie je úplne jasné. Prečo? Pretože vzorky z tohto kríka, ja som ich spravil viac tých vzoriek, mali hodnotu od 6 do 9 na stupnici BRICS, čiže 12 nedosahujeme. A vzorky z kríka poškodeného, ideme si ho pozrieť.
vzorky z týchto poškodených rýbezlí vožkami mali hodnotu od 5 do 7. Neviem, či je to dostatočne preukázateľná hodnota na to, aby bol jasný rozdiel a aby bolo isté, že či za tým je alebo nie je zvýšená hodnota cukru v rastlinách. Napriek tomu si teda povedzme, že akým spôsobom sa dá tá hodnota cukrov v rastlinách zvýšiť. Má to rozpracované John Kempf, informáciu mám od Johna Kempfa, ktorý dokonca to robí profesionálne pre poľnohospodárov v Amerike, že robí rozbory šťav rastlín a zisťuje, ktoré prvky tam sú v deficite a potom tie deficity nahradzuje postrekom na list, foliárnym postrekom. No pre nás by bolo také niečo veľmi drahé, že robiť rozbor tých šťav, spraviť rozbor šťav, to by boli stovky tisíce eur. Ale čo môžeme spraviť my, je, že celoplošne dáme nejaké komplexné hnojivo v chelatovej forme, pričom nie je veľa. Ozaj len trošičku. To znamená, že do postreku pridáme, ja napríklad pridávam Floracin herbavit, ktorý má komplex rôznych prvkov v chelátovej forme, dobre priateľnej rastlinami. A nejde nám o to, aby sme tú rastlinu vyhnojili a aby listami naberala výživu. Ona má naberať výživu koreňmi, preto tam bola tá barmatucha a preto je tu ten mulč, aby sa tam udržovala vlaha a aby tam pracovali baktérie a huby. Postrek na list má byť pár kvapiek iba toho hnojiva, ktoré má odstrániť deficity, ktoré tá rastlina má. Každá rastlina môže mať z rôznych dôvodov deficity. A tie dôvody môžu byť v chlade, alebo príliš teplo je, alebo rôzne skrátka stresy, ktoré tá rastlina zažíva, a to sa odráža potom na tom, že akým spôsobom príjma živiny a môžu tam byť deficity. A pár kvapkami hnojiva komplexného do postreku môže odstrániť tieto deficity a rastline sa zvýši schopnosť príjmať zo vzduchu kysličník uhličitý, premieňať ho na cukry, zásobovať nimi celú rastlinu, zásobovať nimi korene, zásobovať nimi baktérie, zásobovať nimi huby a celé to zdvihne odolnosť a imunitu rastliny. Čiže teória je takáto a či naozaj táto rastlina má tie hodnoty zvýšené, no ona ich má zvýšené o niečo. Ja som očakával, že to bude viacej, ale je to iba o nejaké 2 bodíky, čo má vyššie. Čo keď premeníme na percenta, tak to nemusí byť zlé, že to môže byť nejakých 20-25% možno. Môžete mi pomôcť s týmito pokusmi, že tiež vyskúšate takýmto spôsobom zdvihnúť rastline schopnosť príjmať alebo spracovávať fotosyntézou cukry zo vzdušia, teda z CO2, z kysličníka uhličitého. A uvidíme, že čo sa nám podarí, k akému výsledku spolu dospejeme. Tu máme našu barmatuchu, ona je už hotová. Ešte bublinkuje, ešte pracuje. To znamená, že baktérie sú tam na vrchole. Ja ju dnes použijem, lenže keď sa pozrieme na tú rýbezlu, tak rýbezla má nahodené plody a keď má nahodené plody, tak vtedy už nepridávame dusík. A barmatucha obsahuje dosť dusíka, preto ak ju použijem, tak len v zriedenej forme 1:10 a hustú časť barmatuchy nebudem dávať teraz pod tie kryty,
dám ju niekde inde, napríklad pod stromy, aby som nezvýšil obsah dusíka. A to je dôležité. Ja som tú barmatuchu, tú hustú časť dával na jeseň. A ona mala veľa času na to, aby sa tam všetko spracovalo, aby to baktérie spracovali, aby tam červy prišli a spracovali to aj červy. Dažďovky rôznych druhov, tu máme aj dažďovky hnojné, aj dažďovky zemné, aj všetky druhy dažďoviek tu pracujú na tom, že aby tá pôda sa zlepšila. Tak neodporúčam dávať pod rastliny, ktoré už nahodili plody, hustú časť barmatuchy alebo koncentrovanú barmatuchu.